Príjemné popoludne, dámy a páni, príjemné popoludne, vzácni hostia. Dvorana Ministerstva kultúry Slovenskej republiky je pripravená zažiť ďalšie výnimočné podujatie, ďalšiu výnimočnú udalosť, ktorou bude tentokrát oceňovanie výnimočných osobností, ktoré formujú nielen nás, ale celú našu spoločnosť. Dámy a páni, dovolte, aby som vás privítal na udeľovaní cien ministerky kultúry za rok 2023. Dovolte mi, aby som ako prvú privítal ministerku kultúry, pani Martinu Šimkovičovú, ktorá je zároveň hostiteľkou dnešného podujatia. Dovolím si privítať aj ostatných vzácnych hostí, konkrétne pána Tomáša Tarabu, podpredsedu vlády a ministra životného prostredia Slovenskej republiky.
pána Dušana Keketyho, ministra cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky, pána Andreja Danka, podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pána Romana Michelka, predsedu výboru pre kultúru a médiá a ostatných členov výboru, a takisto poslancov Národnej rady, zástupcov diplomatického zboru a všetkých vás, ostatných vzácnych hostí. Úvod dnešného slávnostného popoludnia patril Eugenovi Suchoňovi a jeho 3 obrázkom zo Slovenska v úprave pre dýchové kvinteto od Bohumila Urbana v podaní komorného súboru štátneho komorného orchestra Žilina. Suchoňovo kvinteto sa vám predstavilo v zložení Klára Kubrická, Přecechtělová flauta, Mário Šebeň hoboj, Ida Chovanová fagot, Nazar Spar, lesný roh a Bibiána Bieniková klarinet, ktorá je zároveň vedúcou súboru. V tejto chvíli mi dovolte, aby som slovo odovzdal ministerke kultúry pani Martine Šimkovičovej. Vážený pán podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán podpredseda vlády Slovenskej republiky, milí ministri, milí kolegovia, vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, vážení laureáti. V prvom rade mi dovolte, aby som vás privítala tu v týchto nádherných priestoroch dvorany Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Je pre mňa naozaj obrovskou cťou, že spolu s vámi tu strávim dnešné popoludne, a zároveň ocením mimoriadnych ľudí a kolektívy za ich prínos pre kultúru a umenie. Cena ministra, v tomto prípade ministerky kultúry, sa udeľuje už viac ako 10 ročie. Dnes do pomyslenej siene slávy uvedieme ďalších jedinečných ľudí, ktorých činnosť prispieva, a teda aj naďalej prispieva k rozvoju zachovaniu slovenskej kultúry. Ja už mená laureátov samozrejme poznám a musím zhodnotiť, že som veľmi rada, že odborná porota aktuálneho ročníka rozhodla práve takto. Divadlo, tanec, hudba, literatúra, vizuálne umenie, audiovízia, kultúrny a kreatívny priemysel, to sú oblasti umenia, ktoré majú naozaj veľmi nekonečné možnosti. Vyjadrujú cítenie, vnímanie a pohľad jednotlivcov na danú oblasť, no zároveň sú priam fascinujúcim súzvukom duší členov kolektívov. Bez harmónie by totiž nedokázali fungovať. Tu si ale dovolím podotknúť, že výnimočnosť si netreba zamieňať s niečím neštandardným, ako je to v súčasnosti častokrát mnohými ľuďmi podsúvané. Práve tradičné umenie a kultúra majú nevyčísliteľnú hodnotu a sú dôležitým odkazom aj pre generácie, ktoré prídu po nás. Osobitný rozmer má v týchto časoch cena pre oblasť kultúrneho dedičstva alebo kultúrno-osvetovej činnosti. Tradične sa udeľovala najmä múzeám, galériám, knižniciam alebo kultúrno-osvetovým zariadeniam. Žiaľ, musím konštatovať, že prvýkrát sa stalo, že cena v tejto kategórii udelená nebude. Čo ma samozrejme osobne veľmi mrzí. Rovnako aj to, akým spôsobom celkovo sa ako národ staviame k nášmu nehmotnému kultúrnemu dedičstvu. Mladých ľudí už takmer vôbec nevedieme k tradičným remeslám. Niekedy mám pocit, ako keby sme v eufórii využívania vymoženosti umelej inteligencie nechceli vnímať, že tradičných sklárov, čipkárov, tkáčov, garbiarov nemôžu jednoducho žiadne počítače nejakým spôsobom nahradiť. A ak by sa aj predsa len našiel spôsob, už nikdy to nebude poctivá ručná práca, ktorá prezentuje talent jednotlivcov. Mimoriadne sa ale teším na odovzdanie ocenení za dlhodobý alebo celoživotný prínos v oblasti umenia a kultúry. Všetkých ocenených z tejto kategórie si nesmierne vážim a aj keď vy ostatní, dámy a páni, ešte mená ocenených nepoznáte, pevne verím,
že ich odmeníte vašim potleskom. Niektorých z nich totiž už nemáme možnosť vidieť na doskách, ktoré znamenajú svet, ale len z diaľky pozorovať ich na javisku ich života. A na záver, priatelia, len toľko. Veľmi si želám, aby sme sa ako spoločnosť vrátili k rešpektovaniu tradičných prvkov slovenskej kultúry a umenia. Aby na námestiach utichlo volanie po hodnotách, ktoré nejakým spôsobom nedefinujú naše kultúrne dedičstvo, pretože s ním nemajú vôbec nič spoločné. A nie sú ani žiadnym posolstvom pre ďalšie, budúce generácie. Vráťme sa, priatelia, opäť k dobe, kedy oblieci kroj nebude nejakým politickým kalkulom. Príprava novej verzie hymny, ktorá dá väčší dôraz na vlastenectvo a národnú hrdosť, nebude pre spoločnosť zbytočným míňaním peňazí. A ochrana základného prvku našej kultúry, štátneho jazyka a jeho postavenia v spoločnosti nebude vyvolávaním vášni a útokom na menšiny. Slovami spisovateľa Vladimíra Mináča, priameho účastníka Slovenského národného povstania a dlhoročného predsedu Matice slovenskej, kultúra existuje iba pokiaľ sa snaží, pokiaľ ústavične zápasí o polúčtenie človeka, o medziľudské porozumenie. Myslím si, že uplynulý rok nám na Ministerstve kultúry ukázal, aké je nesmierne dôležité naplnenie týchto slov. Aké je dôležité nájsť v oblasti kultúry ľudskosť a porozumenie. A to nie len na jednej strane, ale dámy a páni, na oboch stranách. Ďakujem. Ďakujem za príhovor ministerke kultúry Slovenskej republiky, pani Martine Šimkovičovej. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, dostávame sa k vyhláseniu prvých 4 ocenených, ktorých diela nás nielen inšpirujú, ale aj prehlbujú naše porozumenie okolitému svetu. Prostredníctvom videovizitiek spoznáme prvých 4 ocenených v 2 kategóriách. Konkrétne prvou kategóriou je cena za výnimočný prínos v oblasti umenia a druhou cena za výnimočný alebo celoživotný prínos v oblasti kultúry. Nech sa páči, tu sú videovizitky. Občianske združenie Myslím, Centrum kultúry nepočujúcich, je jedinečné miesto, kde sa stretáva umenie s posunkovým jazykom. V čase, keď na Slovensku chýbali kultúrne aktivity pre nepočujúcich a priestor, kde by sa nepočujúci mohli rozvíjať, sa Myslím rozhodlo túto medzeru zaplniť. Výsledkom neľahkej cesty je dnes živé centrum kultúrneho života nepočujúcich. Občianske združenie Myslím sa venuje výučbe slovenského posunkového jazyka, organizuje kultúrne aktivity, vydáva knižné a multimediálne publikácie v oblasti jazyka a kultúry nepočujúcich. Občianske združenie Myslím, Centrum kultúry nepočujúcich vzniklo tak, že ja som vlastne študoval na Vysokej škole v Brne na JAMU v odbore výchovnej dramatike pre nepočujúcich. A keď som sa vrátil na Slovensko, tak som videl, že na Slovensku tá situácia bola naozaj oveľa slabšia, neboli tu žiadne aktivity, ktoré by sa zabezpečovali pre nepočujúcich a preto som tak nad tým rozmýšľal, že by bolo dobré, a teda spolu s kolegyňou a teda aj už manželkou, aj s ďalšími kamarátmi nepočujúcimi sme rozmýšľali, že by sme chceli teda založiť občianske združenie a tak vzniklo občianske združenie Myslím, Centrum kultúry nepočujúcich. Poskytujeme kurzy slovenského posunkového jazyka pre počujúcu verejnosť. A to z toho dôvodu, že keď sa počujúci chcú naučiť posunkový jazyk, tak môžu sa prihlásiť na kurz a tým pádom môžu sa naučiť, ako zbúrať tú bariéru medzi počujúcim a nepočujúcim. Takisto sme vytvárali, alebo aj vytvárame rôzne publikácie, v minulosti teda DVDčka väčšinou, ale taktiež aj knižky. Takisto máme www.nepočujúci.sk, čo je webová stránka, kde vlastne informujeme o kultúre nepočujúcich. Sú tam rôzne informácie o rôznych akciách, ktoré sa chystajú. Taktiež v rámci občianskeho združenia zabezpečujeme umelecké tlmočenie. Umelecké tlmočenie môže byť buď teda tlmočenie hudby, koncertov, pesničiek, ale taktiež aj poézie, prózy,
Takže je to vlastne tlmočenie v umeleckom štýle. Takisto zabezpečujeme divadelné tlmočenie, lebo samozrejme nepočujúci bez tlmočenia by nemali dôvod ísť do divadla, pretože nerozumejú, čo sa tam rozpráva, takže preto zabezpečujeme aj tlmočníkov, aby nepočujúci mali naozaj plnohodnotný zážitok z toho predstavenia, takisto ako počujúci. Takisto organizujeme rôzne iné aktivity, z ktorých by som možno spomenul spoluprácu aj s rôznymi inštitúciami. Máme teda rôzne spolupráce s rôznymi galériami, kde taktiež chodia tlmočníci a zabezpečujú tlmočenie komentovaných prehliadok. Myslím, svojou činnosťou výrazne obohatilo kultúrny život, vytvorilo silnú komunitu a odstraňuje bariéry medzi svetom počujúcich a nepočujúcich. Jozef Mihalkovič, narodený 30. januára 1935 vo Veľkých Kostoľanoch, je významný slovenský básnik a prekladateľ. Jeho tvorba sa vyznačuje priamočiarosťou, zameraním na konkrétne zážitky a každodenný život. Mihalkovičové verše sú často autobiografické a zachytávajú jeho pozorovania z rodného kraja, pracovného prostredia a medziľudských vzťahov. Medzi jeho známe zbierky patria Ľútosť, Listové tajomstvá či Plodnosť. Mihalkovičova poézia je cenným prínosom slovenskej literatúry. Jeho verše oslovujú čitateľov všetkých generácií a ponúkajú úprimný pohľad na svet. Múzeum Ľudovita Štúra a budúci rok oslavuje 60. výročie a dovolím si povedať, že to, že sme my, že existujeme, že Múzeum Ľudovita Štúra je tu, je aj vďaka Jozefovi Mihalkovičovi, ktorý bol prvým riaditeľom Múzea Ľudovita Štúra. V tom období, kedy bolo založené naše múzeum, v Modre existovalo najviac štúrovských pamätníkov a práve preto sa rozhodlo Slovenská národná rada a pri tejto Slovenskej národnej rade literárno-múzejná komisia, že v Modre bude založené Múzeum Ľudovita Štúra. No a keďže v tom čase v Modre býval už literárne činný Jozef Mihalkovič, rozhodnutie padlo naňho. A nevzal si na plecia len tú prestíž riaditeľa Múzea Ľudovita Štúra, ale najmä povinnosti, ktoré vyplývali z toho, že bolo treba pripraviť priestor, pripraviť prvú expozíciu a to sa mu všetko podarilo. Jozef Mihalkovič bol v múzeu riaditeľom iba rok. Ale za ten rok stihol toho veľmi veľa urobiť, veľmi veľa pripraviť a potom sa už vydal na dráhu profesionálneho spisovateľa, básnika a prekladateľa. Keď bol mladší, tak jeho tvorivý deň bol taký, že chodil rád na prechádzky, dokonca chodil rád behávať, aj na bicykli chodieval do prírody, potom prišiel domov, buď si on uvaril čaj, alebo ja som mu uvarila čaj. No a keď robil, tak jedol väčšinou polievku. No buď robil svoju vec, alebo prekladal. Lebo to písanie a prekladanie, to bola jeho život. To on robil v jednom kuse. No a vrtal sa v tej slovenčine tak, že mám taký dojem, že z jeho generácií sa najviac teda vyznal. Aj v tej poetike, aj proste v skladbe verša. Prekladal z francúzštiny, z angličtiny prekladal, ale tomu on hovorí, že podstrčníky. Tie podstrčníky mu robievali niektorí kolegovia, ktorí teda boli znali tej reči a on potom to dal do poriadku, čo sa týka poézie. 100% žil tým jedným napätím, ktoré prípadne môže alebo nemusí viesť k nejakej básni. Profesorka Emília Hrabovec je uznávaná slovenská historička, špecializujúca sa na cirkevné dejiny. Ako členka Pápežského výboru pre historické vedy sa už 30 rokov venuje výskumu vo vatikánskych archívoch. Je autorkou 300 vedeckých publikácií v 7 jazykoch, z toho 12 monografií.
Tento rok pri príležitosti okrúhleho jubilea pani profesorky Emilie Hrabovec sme si my v občianskom združení slovenskej inteligencie dovolili pani profesorku navrhnúť na ocenenie. Pani profesorka, by som povedal, má svetový rozhľad, svetové vedomosti, ale pritom si uchováva slovenské srdce. Talenty, ktoré dostávame od Pána Boha, sa nevždy dajú racionálne vysvetliť. Jeden rád spieva, iný je zručný rukami, ďalší má iné zručnosti. A tak, ako som dostala ja do vienka lásku k intelektuálnej práci a k historickej práci. Na druhej strane má tento záujem aj racionálne korene, ktoré už vysvetliť dokážem. Pretože poznanie vlastných dejín je úplný základ identity akéhokoľvek spoločenstva, a teda aj národa, štátu. Bez poznania vlastných dejín je iba korisťou, je akýmsi lístkom vo vetre, ktorý je raz tu, raz tam, nevie odkiaľ prichádza a kam kráča. Takže dejiny sú nielen môjim koníčkom, ale ako som hlboko presvedčená, aj tým najvážnejším alebo jedným z najvážnejších pilierov identity, ktorý si treba pestovať, ktorý treba poznať a ktorý treba odovzdávať. Často ma vnímajú ako historika Svätej stolice, a tým nepochybne aj som. Ale diplomatické vzťahy, dejiny Svätej stolice sú najúžšie spojené s národmi, s ktorými komunikovala, na ktoré sa obracala, s ktorými udržiavala úzky vzťah, veď napokon išlo o puto viery, náboženstva. A tak aj ja sa v konečnom dôsledku zaoberám predovšetkým dejinami slovenskými. Dejinami slovenskými nášho národa, roztrúseného po celej zemeguli, slovenského štátu, respektíve štátov, v ktorých slovenskému národu prišlo žiť. Predovšetkým v tých z pohľadu dneška kľúčových obdobiach 19. a najmä 20. storočia. Profesorka Hrabovec sa aktuálne venuje výskumu pontifikátu Pia XII. Vo vatikánskych archívoch. Momentálne pracujem na jeho povojnovom období, teda od 45. do 58. a sledujem, ako sa Svätá stolica postavila k obnove Československa, k postupnému presadzovaniu komunistického politického systému až po definitívne prevzatie moci komunistami. Ako pomáhala a usilovala sa pomáhať cirkvi, ale nielen cirkvi v užšom zmysle slova, ale všetkým Slovákom, ktorí sa ocitli v zložitých situáciách, či doma vo vlasti, kde boli politicky, nábožensky utláčaní, alebo v cudzine, kde ako exulanti boli v krajine nikoho, pretože pod menom Slováci pre svet neexistovali. Čiže často sa dostali do situácie, kedy Svätá stolica jediná mala pre nich porozumenie. Mnohé významné vedecké a spoločenské ocenenia, ktoré profesorka Hrabovec získala, sú dôkazom uznania jej výnimočných vedeckých a pedagogických schopností. Jej práca je inšpiráciou pre ďalších bádateľov a prispieva k presadzovaniu vysokých štandardov vo vedeckej práci. Slovenský ľudový umelecký kolektív Sľub je jedným z najvýznamnejších umeleckých telies na Slovensku. Jeho tvorba vychádza z autentických podôb slovenského ľudového umenia, ktoré spracováva do kvalitných a obľúbených predstavení, kde sa tanec, hudba, divadlo a výtvarné umenie vzájomne prelínajú a vytvárajú bohatý umelecký zážitok. Sľub má 3 zložky, z ktorých každá má svoje vlastné špecifiká a prispieva k jedinečnosti a bohatosti umeleckého kolektívu. Prvou z nich je tanečný súbor, známy svojimi vysokými technickými a umeleckými nárokmi. Druhou zložkou je ľudová hudba, povestná svojou autentickosťou a kvalitou. Trojicu uzatvára spevácka skupina, rozpoznateľná svojimi krásnymi hlasmi a výnimočnou interpretáciou ľudových piesní. Vďaka starostlivému výberu najtalentovanejších umelcov dosahuje Sľub vysokú umeleckú úroveň, oceňovanú doma aj v zahraničí.
V tomto roku si Slovenský ľudový umelecký kolektív pripomína veľmi významné jubileum 75 rokov od svojho vzniku. Naše prvé vystúpenie bolo 29. augusta pod Zvolenským zámkom v roku 1949. No a čo je pre nás dôležité pre súčasnú generáciu je, že celých 75 rokov je to veľmi silná značka. Siluk má veľmi významné miesto v kontexte slovenskej kultúry, nielen ľudovej kultúry, ale aj v kontexte slovenskej spoločnosti, umení a podobne. Samozrejme tá výhoda pre súčasných hlavne interpretov, tanečníkov a muzikantov je, že majú dostupný materiál na štúdium nielen tanca, ale aj hudby. Ďalej, že predsa len tá technika a tá pedagogika tanca, nielen ľudového tanca, išla veľmi výraznými krokmi dopredu. To znamená, aj v súčasnosti máme oveľa vyššie nároky na fyzickú kondíciu, ale aj na techniku tanečníkov. A to sa samozrejme potom odráža aj na tom javisku, ale veľmi dôležitý moment je aj to, že máme podstatne menší počet napríklad zranení. Dúfame, že sú na nás hrdí aj bývalí sľukári, bývalé generácie a chceli by sme po sebe zanechať taký odkaz, ako sme my po nich preberali pre ďalšie generácie. Dámy a páni, vďaka videovizitkám sme spoznali prvých 4 ocenených a som veľmi rád, že ich môžeme spoznať aj osobne. Dovolte mi, aby som ako prvého na pódium zavolal zástupcu občianskeho združenia Myslím, Centra kultúry nepočujúcich, pána Michala Heftyho. Občianske združenie Myslím získava cenu ministerky kultúry Slovenskej republiky za výnimočný prínos v oblasti umenia, za rozvoj kultúrnych aktivít pre nepočujúcich, za rozvoj profesionálneho umeleckého tlmočenia do slovenského posunkového jazyka a za výnimočný vklad v zdokonaľovaní stratégií v oblasti inklúzie a prístupnosti v umení pre osoby s poruchou sluchu na Slovensku. Druhým oceneným je spisovateľ a prekladateľ, prvý riaditeľ Slovenského národného múzea, Múzea Ľudovíta Štúra v Modre, pán Jozef Mihalkovič. V jeho zastúpení prichádza syn Marek Mihalkovič. Pán Jozef Mihalkovič získava cenu ministerky kultúry Slovenskej republiky za dlhodobý a celoživotný prínos v oblasti kultúry, za odbornú a vedeckú prácu v oblasti výskumu histórie slovenskej literatúry a za významnú literárnu a prekladateľskú činnosť. Treťou ocenenou je historička, profesorka cirkevných dejín na Rímskokatolíckej cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, pani Emília Hrabovec. Cenu ministerky kultúry Slovenskej republiky za dlhodobý a celoživotný prínos v oblasti kultúry získava v oblasti vedeckej práce, za prínos k vedeckému poznaniu v oblasti histórie, osobitne v oblasti slovenských národných dejín a za šírenie dobrého mena Slovenska v zahraničí. No a štvorlístok ocenených uzatvára pán Juraj Hamar, zástupca Slovenského ľudového umeleckého kolektívu. Sľub získava cenu ministerky kultúry za dlhodobý prínos v oblasti umeleckého spracovania a interpretácie tradičnej ľudovej kultúry a folklóru na Slovensku, za šírenie odkazu tradičného umenia, ktoré spracováva do umeleckých produkcií, prekračujúcich hranice medzi rôznymi formami a žánrami. Prichádza slávnostná chvíľa a preto pozývam na pódium ministerku kultúry Slovenskej republiky pani Martinu Šimkovičovú, aby odovzdala menovaným ocenenia. Myslím, že teraz vzniká priestor na krátky fototermín. Nech sa páči, pani ministerka, pristúpte bližšie kvôli fotografom, aby si mohli urobiť fotografie.
A tento výnimočný priestor takisto vytvára, respektíve okamih vytvára priestor pre slova ocenených, respektíve jednou z nich, ktorou bude pani profesorka Emília Hrabovec. Nech sa páči, mikrofón je váš. Vážená pani ministerka, ctení prítomní, je mi veľkou cťou, že môžem v mene prvej štvorice laureátov vysloviť našu úprimnú vďaku za to, že si Ministerstvo kultúry na nás spomenulo a ocenilo nás. Osobitne, a myslím, že hovorím zo srdca všetkým laureátom, osobitne si vážime, že tak urobilo Ministerstvo kultúry. Rezort, ktorý má v dnešných časoch celkom osobitný význam. V dnešnom materialistickom svete je možno kultúra podceňovaná, ale iba vtedy, keď sa nechápe jej význam. Všetci, myslím, sa zhodneme v tom, že svet, i náš slovenský, i náš národ, prežíva hlbokú krízu. A tá kríza sa zväčša označuje za ekonomickú, vojenskú, politickú, ale iba veľmi zriedka sa udrie klinček po hlavičke a povie sa, kde je skutočné jadro tej krízy. Je to kríza duchovná, morálna a kultúrna. Kríza kultúry v najširšom význame slova. A túto krízu neprekonáme, nebudeme jej vedieť čeliť inak, iba návratom ku skutočným obsahom našej kultúry. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za slova pani profesorke Emílii Hrabovec a takisto ďakujeme aj všetkým ostatným oceneným. Prvých 4 ocenených môžeme vyprevadiť z javiska zaslúženým potleskom, ktorým im vyjadrujeme nielen vďaku a obdiv za ich prácu, ale zároveň je v ňom určite aj kus tvorivej energie do ďalšieho obdobia. Ocenení si odnášajú nielen diplom a kvety, ale aj zaujímavé ocenenie, ktoré počas celého popoludnia môžete vidieť aj na našom pódiu. A ja si myslím, že vám dlžíme vysvetlenie, o čo vlastne ide. Samotný artefakt vám predstaví jeho autor, pán Ondrej Štvrtý, v krátkej videovizitke. Ondrej Štvrtý Zimka, umelecký sochár a maliar, je jedným z najvýznamnejších predstaviteľov súčasného slovenského umenia. Jeho tvorba je ovplyvnená nielen rodinnou tradíciou, ale aj štúdiom u významných pedagógov a pobytom v zahraničí. Zimka je známy svojou pracovitosťou, zvedavosťou a neustálou túžbou po nových skúsenostiach. Svoje diela realizuje z bronzu, ocele, antikoru, kameňa a iných prírodných materiálov. Od roku 2009 sa začal venovať aj maliarskej tvorbe. Žije striedavo v Bratislave a na Kysuciach a tvorí v Stupave v ateliéri 3 kamene. Jeho jedinečné umelecké dielo, nesúce názov Okno do duše, je dnes odovzdávané ako uznanie výnimočného prínosu v oblasti umenia a kultúry. Tak ako každý interiér obydlia je výnimočný vďaka svojim obyvateľom, takisto vnútro každej duše je výnimočné a obzvlášť duše tvorivých ľudí, ktoré svojou tvorbou obohacujú našu národnú kultúru. Zo sveta sochárstva sa v tejto chvíli presúvame do sveta hudby, konkrétne do sveta folklóru. Keď sa povie sľuk, tak predpokladám, že väčšine z nás sa vybaví nádherné kultúrne dedičstvo, krásne kroje, energická hudba. Sľuk si pre nás pripravil vystúpenie, ktoré sa skladá z 2 častí. Prvá časť, nazvaná 12 sme chlapci, bude patriť zvuku našich ľudových nástrojov a v druhej časti sa rozprúdi strigónská zábava. Tak sa nazýva choreografia Jaroslava Moravčíka. Užite si vystúpenie sľuku.
Inak ako usmievať sa, spokojne sa usmievať sa pri pohľade na toto vystúpenie ani nedá. Posilnený energiou, ktorá na nás prešla z vystúpenia folklórneho súboru Sľuk, sa presúvame do druhej časti dnešného slávnostného oceňovania. Vďaka videovizitkám opäť spoznáme jednotlivé osobnosti, respektíve organizácie, ktoré získali ocenenie v kategórii za dlhodobý alebo celoživotný prínos v oblasti kultúry. Nech sa páči, tu sú ich videovizitky. Karol Čálik, významný slovenský herec a spevák, sa narodil 15. marca 1945 v Trnave a od roku 1966 je neoddeliteľnou súčasťou divadla Nová scéna. Počas svojej kariéry stvárnil množstvo nezabudnutelných rolí a získal si srdcia divákov po celom Slovensku. Svojím talentom a charizmou nesmierne obohatil slovenské divadlo aj televíziu. Jeho nezabudnutelné postavy a výkony inšpirovali celé generácie a zanechali nezmazateľnú stopu v slovenskej kultúre. Mňa baví vôbec hrať. Takže či to je divadlo, či je to film, ale dominantné je pre mňa divadlo. Veľakrát som sa stretol na placi s hercami z celého Československa. Kdežto u nás som na našom javisku som zvyčajne s kolegami s hostiami, ktorí u nás účinkujú. Ale na prvom mieste je pre mňa divadlo. To je môj život. Keby som prešiel takouto galériou postav, tak určite pre mňa veľká postava, veľká príležitosť bol Doolittle, My Fair Lady. A z ostatných tak najviac vo mne zarezonovala postava starého divadelného kocúra Mús, muzikály Mačky. Účinkoval som aj v činohre, aj v spevore, pretože som skončený činoherec. Divák si zvykol na naše divadlo, na naše predstavenia, že mu prinášajú radosť, veselosť, mnoho melódií, napríklad muzikály Mamma Mia si diváci spievajú spolu so solistami v hľadisku, že prichádzajú sem za oddychom a preto ten divák k nám aj chodí, že mu máme čo povedať. Koľko postav som hral? 30? 125! Viem, už ani jedna sa nevráti späť. Zväčša vyšli mi dobre, len zriedkavo nie. Ešte búrlivý potlesk v ušiach mi znie. Ján Zoričák, slovenský sklársky výtvarník, ktorého tvorba je známa po celom svete. Jeho sklenené plastiky, inšpirované nekonečnosťou vesmíru, sú unikátnym spojením umenia a vedy. Ján Zoričák sa narodil v tatranskej obci Ždiar, kde sa v ňom zrodila láska k prírode a túžba po poznaní. Študoval v Čechách a neskôr sa presťahoval do Francúzska, kde sa naplno venoval svojej tvorbe a získal tu aj významné francúzske vyznamenanie Rytier rádu umenia a literatúry za svoj významný prínos k rozvoju sklárskeho umenia. Milí priatelia, Slovensko nemá vo svete lepších ambasádorov ako svojich špičkových umelcov. A majster Ján Zoričák je určite jedným z nich. Predurčuje ho k tomu jeho doterajšia svetoznáma sklársko-sochárska tvorba i priekopnícke počiny v nej. V Zoričákovej tvorbe nájdeme hviezdy, galaxie, planéty a kométy. Neustále hľadá nové spôsoby, ako pracovať so sklom. Jeho plastiky sú často farebné, priesvitné a pôsobia až magicky.
Základnými stavebnými prvkami jeho diel sú jednoduché geometrické tvary, ktoré však v kombinácii vytvárajú komplexné a fascinujúce kompozície. Jeho diela sú vystavené v prestížnych galériách po celom svete. Ja som prvé sklo rozbil a to bolo taký pekný, krásny čierny kubus a detko si s tým brúsil, môj otec, britvu. No a to bolo prvé sklo, ktorým som sa stretol. Slnko a hviezdy. Lebo v Žiari sme vtedy ešte nemali elektriku, keď som sa narodil, tak ja som si zvykol na tie dve svetla. Mesiačík a hviezdičky, Mliečná dráha a občas nejaká kométa. No a ja som im stále ešte verný. No ale ja som mal asi to šťastie, že tam v Alpách, tam pasli tiež ovečky ako v Ždiari alebo tie kravičky, takže tam sklárov nebolo, takže som mal tam priestor a že som si tú piecku mohol postaviť, urobiť a to sklo variť, piec, smažiť, no a ono sa mi pomalu poddávalo. No a teraz spolu nažívame a toto je ten výsledok tých koľkých rokov všude. Takú veľkú pamäť nemám, aby som si to pamätal. Ale vy si to spočítate, lebo to je od 70. roku. Ján Zoričák je umelcom, ktorý nás svojimi dielami pozýva na cestu do nekonečna. Jeho tvorba je inšpiratívna, originálna a nadčasová. Každá jeho práca je dôkazom jeho majstrovstva. Štefan Kvietik, slovenská divadelná a filmová legenda. Ja som sa naučil neodpúšťať nikomu. Čo tu bláznite? Kto je to? To je ten pán, čo s ním spávaš. Ty si ale kvôj. Nehreš! Však ja nehreším. Žlózek, bravo, a pochodom, choď. Štefan Kvietik sa narodil 10. mája 1934 v Dolných Plachtinciach. Jeho meno je neodmysliteľne spojené s činohrou Slovenského národného divadla v Bratislave, ktorej bol dlhoročným členom. Po absolvovaní VŠMU v Bratislave sa stal hercom Armádneho divadla v Martine. Od roku 1959 pôsobil v Slovenskom národnom divadle, kde stvárnil nespočetné množstvo výrazných postav. Jeho herectvo vynikalo hlbokou emocionalitou, presvedčivou charakterizáciou a zreálňovaním aj tých najkomplexnejších postav. Okrem herectva sa Štefan Kvietik venoval aj pedagogickej činnosti. Od roku 1984 pôsobil ako pedagóg na VŠMU, kde odovzdával svoje skúsenosti mladým hercom. Ja ľudia, pomoc, ľudia! Si dám, ty! Sadie mám! Čo je? Podvratný činnosť! Aká podvratná činnosť? Šikanujete robotných ľudí. Ile? Kde je moja žena? Čo tu revete? Ako ste sa sem dostali? Pýtam sa vás, kde je. Neviem, kto si a preto neviem, kde a kto je vaša žena. Poď. Nájdeme ju. Za svoj prínos k slovenskému divadlu a filmu získal Štefan Kvietik množstvo ocenení. Jeho život a dielo sú dôkazom toho, že aj jeden človek môže zmeniť svet a inšpirovať celé generácie. To ste teda vy. Áno. To som teda ja.
štátny komorný orchester Žilina. Klenot slovenskej hudobnej scény, ktorý svojou precíznosťou, vášňou a odhodlaním prináša poslucháčom nezabudnutelné hudobné zážitky. Má za sebou bohatú 50-ročnú históriu a množstvo významných úspechov. Je to orchester, ktorý obstojí v medzinárodných meradlách. A keďže bol skladný a mobilný, tak si ho veľmi skoro všimli agentúry a poriadatelia zo zahraničia. A už vlastne v tých prvých začiatkoch začal pôsobiť, jeho prvé vystúpenie bolo v Salzburgu na slávnostiach v roku 1977. Vtedy sa tam vracal často a samozrejme dobré slovo a dobrý chýr sa šíri veľmi rýchle, takže štátny komorný orchester Žilina začal byť veľmi veľký záujem. Toto umelecké teleso je zložené z vysoko kvalifikovaných hudobníkov, prevažne absolventov hudobných akadémií. Svojimi vystúpeniami, za ktoré zbiera pozitívne ohlasy od kritikov aj publika, sa štátny komorný orchester etabloval ako jeden z popredných komorných orchestrov na Slovensku. Štátny komorný orchester Žilina byl založen v roce 1974 Jánem Figurou starším a Bohumilem Urbanem. Velmi výraznou měrou se na vzniku orchestru podílel i národní umělec Jan Ciker a jeho skladba Vzpomínky patří k nejhranějším skladbám vůbec v našem orchestru. Tento orchestr si prošel mnoha různými změnami, rozvojem, tak jako dějiny vůbec našeho státu, naší republiky a občanů. A po těch 50 letech postupně nastává různá generační obměna. Bylo třeba zrekonstruovat koncertní sál, co se nám v roce 2020 až 2023 podařilo z norských fondů. A jsem velmi rád, že jsem mohl převzít štafetu po mém předchůdci, panu Vladimíru Šalagovi, a snažím se fungovat tak, abychom ten orchestr dál rozvíjeli, abychom mohli cestovat do zahraničí, prezentovat slovenské umění na Slovensku i v zahraničí. Štátny komorný orchester Žilina doteraz uskutočnil viac ako 3300 koncertov vo väčšine štátov Európy, v Tunisku, Turecku, Arménsku, Južnej Koreji, 4-krát v Japonsku, 3-krát v Číne, 2-krát v USA, 2-krát v Kanade a v Brazílii. Skúšky komorného orchestra sú náročný a zároveň tvorivý proces. Ich cieľom je dokonale zohrať jednotlivé nástroje a vytvoriť tak jedinečný a harmonický zvuk orchestra. Domovským stánkom orchestra je Dom umenia Fatra. Táto budova bola špeciálne upravená a zrekonštruovaná tak, aby vyhovovala potrebám orchestra a poskytovala mu ideálne podmienky pre nácvik, nahrávanie a vystúpenia. Hlavným poslaním orchestra je neustále sa rozvíjať a zdokonaľovať, pričom kladie dôraz na interpretáciu klasickej hudby, ale venuje sa aj súčasnej tvorbe. Snaží sa priblížiť klasickú hudbu širokému publiku, najmä mladým ľuďom, a vytvoriť tak nové generácie milovníkov tohto žánru. Spoznali sme ďalšie 4 osobnosti, ktoré si už o malú chvíľu prevezmú z rúk ministerky kultúry Slovenskej republiky pani Martiny Šimkovičovej významné ocenenia. Dovolte, aby som ako prvého na pódium pozval herca a speváka, umeleckého riaditeľa divadla Nová scéna, pána Karola Čálika. Pán Karol Čálik získava cenu ministerky kultúry za dlhodobý a celoživotný prínos v oblasti kultúry, za filmové a divadelné stvárnenie mnohých hereckých postáv a dlhoročné pôsobenie v divadle Nová scéna a v slovenskom divadelníctve. Hereckú legendu nasleduje legenda umeleckého sklárstva pán Ján Zoričák. Jánovi Zoričákovi je udelená cena ministerky kultúry za dlhodobý a celoživotný prínos v oblasti kultúry a sklárskej tvorby, za originálne stvárnenie a priekopníctvo nového prístupu k usklu ako samostatnému výtvarnému médiu, za šírenie slovenskej umeleckej tvorby v zahraničí, cez zbierky vo významných svetových múzeách a cez otvorenie kultúrneho dialógu vo svetovom meradle.
tretím oceneným je herec pán Štefan Kvietik, ktorý sa z dnešného slávnostného popoludnia ospravedlnil, cenu mu však určite odovzdáme. Získavajú za dlhodobý a celoživotný prínos v oblasti kultúry, za herecké majstrovstvo a rozvoj slovenského divadelného, filmového, televízneho a rozhlasového umenia, za dlhoročné pôsobenie v činohre Slovenského národného divadla a výraznú pedagogickú činnosť. No a druhý štvorlístok ocenených uzatvára generálny riaditeľ štátneho komorného orchestra Žilina, pán Karel Hampl. Štátnemu komornému orchestru Žilina je cena ministerky kultúry Slovenskej republiky udelená za dlhodobý a celoživotný prínos v oblasti kultúry k jubilejnému 50. výročiu vzniku a pôsobenia na umeleckej scéne. ŠKO je jedno z najvýznamnejších komorných telies európskeho meradla, ktoré úspešne reprezentuje slovenské interpretačné umenie. V tejto chvíli prosím pani ministerku kultúry Martinu Šimkovičovú, aby prišla na pódium a odovzdala oceneným ocenenia. Rád by som teraz odovzdal slovo jednému z ocenených. Verím, že jeho pohľad slová nám prinesú ďalší rozmer tohto výnimočného večera. Pán Zoričák, nech sa páči, mikrofón je váš. Ďakujem pekne, pani ministerke, vážení páni a dámy. Prišiel som zo Savojských Alp, ale to, čo povedala pani profesorka Emília Hrabovec, nemôžem opakovať. Bohužiaľ, lepšie to povedať nemôžem, tak za všetky, čo ste tu prítomní, vám ďakujem aj v mojom mene. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne aj my. Obdivujeme vás už 10 ročia a tak teraz k tomu nášmu obdivu pripájame aj potlesk, ktorý vás odprevadí z nášho pódia. A samozrejme súčasťou toho potlesku je želanie na mnoho síl do ďalších tvorivých období. Vážené dámy, vážení páni, dnešné slávnostné popoludne sa blíži ku svojmu záveru. Myslím, že kultúra to nie je len rezort, na ktorého pôde sa dnes stretávame. Kultúra sú predovšetkým múzy, ktoré stimulujú všetky naše zmysly. Kultúra naozaj inšpiruje, spája, ale aj posilňuje. Počas celého dnešného popoludňa sme si pripomenuli, že za každým umeleckým dielom, či už je to literatúra, výtvarné umenie, herectvo alebo ďalšie umelecké majstrovstvá, tak za každým týmto umením stojí človek. Ďakujeme vám, že ste tu dnes boli s nami a že aj vy svojou prítomnosťou prispievate k tomu, aby bola slovenská kultúra stále obdivovaná a hrdá. Dovolte mi, aby som vás na záver oficiálnej časti dnešného podujatia
pozval aj na drobné občerstvenie, ktoré určite vytvorí priestor na príjemné rozhovory a predovšetkým na gratulácie. Ešte predtým sa však spoločne započúvame do vznešenej hudby Wolfganga Amadeusa Mozarta v podaní oceneného štátneho komorného orchestra Žilina. Prajem vám príjemný hudobný zážitok a rovnako príjemné popoludnie. Dovidenia.